OK, nevidno. Je to úplne na piču. Lebo sme ďaleko vyššie. OK, vidno nás. To máš aj príliš, ne? Ne. Asi ku ďalej. Ne, prečo? To je dobré. Počkaj, dám to tak. Ku ďalej ako vyššie. ja. Bo všetko môže byť. Máš dobré? Ačkaj, nemám asi dobre. Boha. Ak si nemám čepku. Ne, nedávaj si, čo? To má dobré. Aj mne to tak stojí. No tak do tej A však pičovine. to ti tam nevidno, pozri, však ty máš čierne vlasy. Nie. To by si musel byť tak pri kamere, ne? Vlastne. Očká, som si ho praviť. Kamu, ale už pol minúty natáčame. OK. To ideme byť pri kamere, že čúr, kokotí. Vidím ho, chvíľa kokot. Píp. Na piče. Dobre, No tak to vypni. dobre, počkaj. Nie, ono sa to odkrúca, tak. Vypni to. Počkaj ešte. Je to... Sorry. Tá korona pivo. OK, môžeme. Nie, to. Je to nakrivo. OK, kamo, taký to Veď iPhone. inak mi to... Vyzerá kokot. To ti nevidno, ty hermy. No dobre. Ale daj to znova, bo to je pičovina. Kamo, už minútu.